Nazdávate sa, že vo fitness centrách stretnete iba mladých, zdravých a svalnatých ľudí? Ak áno, tak sa mýlite. Tento mýtus dávno odbúrali v istej nitrianskej posilňovni. Pokojne tam nájdete dvíhať činky aj 80-tníkov či ľudí so zdravotným postihnutím. No a my vám ich teraz ukážeme. Pozeráte sa na dôchodcu, ktorému môžu postavu závidieť aj o polovicu mladší chlapi. Nitran Ladislav Ježo má 77 rokov a v posilňovni je služobne i vekovo najstarší. So železnou pravidelnosťou tu mučí svoje telo 3 razy do týždňa. Po forme sa musím udržať, pretože je to prevencia. On má 77 rokov, tak on za 10 rokov nevynechal ani jediný tréning. Nuž a za vyšportovaným telom takmer 80-ročného mladíka sa vraj ženy ešte stále rady obzrú. Nejaké pochvaly som počul bokom, bolo to aj na dovolenej. Kvalifikovaný tréner Julius Karabinoš, ktorý organizuje aj súťaže o najlepšiu jarnú premenu postavy, zostavuje každému cvičencovi individuálny tréningový plán. Uprednostňujem princíp tzv. Pocitového tréningu, naučiť človeka cvičiť tak, aby on to precíťoval vo svojom vnútri. Zistím, že to robí dobre. Nepotrebujem brať nejaké lieky ani na tie kĺby. Sem chodia aj vozičkári. Chodila sem napríklad pani so sklerózou multiplex. Michal má 16 rokov a narodil sa s detskou mozgovou obrnou. Na cvičenie v posilňovni nedá dopustiť. Veľmi mu pomohlo. Toto sa mi celé vyrovnalo a hlavne tento sval. Myslím triceps, aj biceps. Postupne sa mu tá strana, ktorá bola ochrnutá, pravá strana tela zlepšuje. Starším ľuďom, ktorí sa na cvičenie zatiaľ iba odhodlávajú, skúsený cvičenec pán Ježo odkazuje. Začať sa dá vždy, ale bez opatrnosti to nejde. Karol Mindák, televízia Markíza.